Hruškové čatny skvele pasuje ku grillovanému alebo pečenému mäsu a ešte lepšie k syrom, napríklad ku grillovanému camembertu, nive alebo gorgonzole. Na tento recept budeme potrebovať hrušky, jablčný ocot, hnedý cukor, hrozienka, citrón a z korenín badián, škoricu, kardamon a zázvor. Hrozienka namočíme do studenej vody. Kôru z citróna postrúhame na tanier a citrón vyžmýchame. Zázvor pokrájame na malé kocky. Zmeknuté hrozienka posekáme. Hrušky ošúpeme a pokrájame na kocky. Do hrnca dáme hnedý cukor a necháme ho skaramelizovať. Do karamelu pridáme zázvor, koreniny a necháme chvíľu opekať. Do karamelu so zázvorom a koreninami pridáme citrónovú šťavu, jablčný ocot, hrušky, citrónovú kôru, hrozienka a čatny necháme pomaly variť asi 40 minút. Uvarené čatny osolíme a odstránime koreniny. Hotové ešte horúce čatny naplníme do pohára, ktorý sme si vysterilizovali vo vriacej vode, uzavrieme, otočíme a necháme vychladnúť. Dobrú chuť!